Ahoj, ty egoista. Musím s tebou hovoriť. Čo potrebuješ? Chcela by som ti pripomenúť našu dohodu. My nemáme žiadnu dohodu. Ale áno. Dohodli sme sa, že sa budeme ignorovať. Ja ťa celý čas ignorujem a je mi to prirodzené. Tak to sa mi nezdá. Pretože som sa dozvedela, že o mne škaredo rozprávaš. Čo som o tebe povedal? Čo si povedal? Povedal si, že som hysterka. A to nie je v poriadku. A myslíš si, že nie si hysterická? Dosť mi vadí, keď takto o mne rozprávaš. A okrem toho si idiot, keď si myslíš, že si zo mňa môžeš robiť žarty. To by som si myslíš, nikdy že si nedovolil. dozrel na to, aby si chodil do 4. Nie, triedy? som ešte mladúčky. Áno, si detko v 4. ročníku. Nepotrebuješ byť extra múdra, aby si vedela, akí sú ľudia. Ty si z tých, ktorí si myslia, že je všetko fajn. Vieš prečo? Pretože máš hlavu plnú neistoty. Pretože nechceš vidieť skutočný svet Mia. Čo to trepeš za sprostosti? Skutočný svet mi... Skutočný svet takýchto jednoduchých ľudí, ako si ty, sa mi hnusí. Nie, ty totiž žiješ vo svete elfov a jednorožcov, malých gumkáčov. Ale keď z toho vyrastieš, bude ťa to bolieť. S Bohom. Hlupák. Hlúpana. Hnusak jeden odporný, smrdíš hnojom. A zaslúžiš si ten nechutný účes, ktorý máš. Nie, je to nechutné. Diego, poď sem. Poď rýchlo sem. Nie, ja som tu rozprával s kamarátmi. Nie. Rýchlo. Ty mi nerozumieš? Musím dať tej hlúpani Roberte poriadnu lekciu. Roberte? Presne tak. Poď. Te encuentro despierto, me dices lo siento con una lágrima de más. Me abrazas de hielo, me pides un beso y yo me quedo sin respirar. Solo espero un momento, solo dime, no es cierto. Solo quédate en silencio, 5 minutos. Selina? Selina? Choď. To nie je možné, že neviem nájsť nohavice na cvičenie. Nerozumiem tomu. Bože, kam ich tie dievčatá mohli dať? No tak Mia, upokoj sa. Možno si ich len nechala v škole. Nie, nenechala som ich v škole. Ako sa mám upokojiť? Hnevám sa! Hnevám sa, že mi berú moje veci! Hnevám sa. Ale ja im dám. Lídia? Angelina? Vidíte? Vôbec si ma nevšímajú. No tak pomôžte mi. Tie dve si ma nevšímajú. Celý týždeň som bez služobníctva a potom prídem sem a oni sa mi schovávajú. Nechcú pre mňa nič robiť, vidíte? Prosím vás, pomôžte mi. Kde ste? A čo ak sú niekde tu? Poďte sem. Tu je kancelária tvojho otca? Nie, tá je dole. Poďme ho pozdraviť. Nie.
Ale tvoj otec je taký fešák. Celina, ten otec, ktorý svoju dceru nechá bez kreditiek, si nezaslúži byť pozdravený. A nesmej sa. Pomôžete mi nájsť tie nohavice? Akej boli farby? To nie je možné, Mia, spomeň si, kam si ich dala. Tu sme už raz boli. Bože môj, čo tu robíme? Viem, že boli v mojej izbe. Mali by byť v mojej izbe, musia tam byť. Besa por mis manos y termina en mi corazón. Cuando te extraño, partículas de amor que nadan en mi interior. Te encuentro despierto, me dices lo siento, con una lágrima derramas. Me abrazas, me hielo, me pides un beso y yo me quedo sin respirar. Ocko? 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 Čo tu robíš?